Čaute, ja som Samo z Jumpsport Riders a v dnešnom videu sa pozrieme na novú funkciu, ktorú má TrackHead, a to je zdieľanie aktivity do stravy, respektíve prepojenie stravy a TrackHeadu. To znamená, že keď prejdem nejaký úsek na TrackHeade, tak sa zaznamenajú nejaké súradnice. Túto trasu si viem potom exportovať priamo z aplikácie do stravy. A dokonca už pripravili aj automatické prepojenie so stravou, automatické ukladanie aktivít, kde ja proste zoberiem bike, odveziem sa, prídem naspäť, automaticky mi nahrá aktivitu na stravu. Čo sa týka nastavení trackovania, tak viete si v tejto aplikácii nastaviť čas detekcie štartu aktivity. To znamená, že po koľkých minútach jazdy, respektíve zmeny stavu, že bicykel sa hýbe, po koľkých minútach už začne rátať tú aktivitu, že vie, že to už je nejaká aktivita a nie je to len nejaké presunutie bicykla. Ja to mám nastavené teraz na 10 minút. Tiež sa dá nastaviť detekcia ukončenia aktivity, že koľko minút, keď bude bicykel bez pohybu, tak po koľkých minútach stopne tú aktivitu a automaticky ju uploadne. Aby vám zase neuploadovalo každé presunutie bicykla len po dvore alebo čokoľvek, tak takto si to viete nastaviť. Ja mám teraz nastavenia, že 10 minút štart aktivity a 9 minút koniec. To ale neznamená, že začne trackovať až po 10 minútach. Ono trackovať začne hneď, ukladá polohu vždy, keď sa vlastne trackhead hýbe. Ráta to ako aktivitu, až keď je dlhšie ako 10 minút. Dnes by som chcel túto funkciu otestovať. Otestujeme ju na druhom kole slovenského pohára v Endure, v mýte pod Jumbierom. Takže ja teraz zoberiem trackhead so sebou na trať, prejdem celý okruh a potom to nejako porovnáme, ako mi to natrekujú hodinky, ako trackhead, či to vôbec funguje a či to dobre funguje. Takže poďme pretekať a vidíme sa po preteku. Čiže nechám teraz bicykel, aby 10 minút bol nehybný, nech mi stopne aktivitu a uvidíme, že čo sa podarilo natrekovať a porovnám to so stravou a s hodinkami. Dobre, prišlo mi upozornenie, že aktivita bola nahraná, čiže automaticky Apple fungoval dobre. Natrekovalo mi to 34 km, keď porovnám s hodinkami, hodinky mi natrekovali iba 31,5. Takže je tam nejaký 3 km rozdiel. Otázka je, že či hodinky alebo toto to natrekovalo presne. Ale keď si pozriem, spravil som si screenshot obidvoch tras, tak na tom trackheade vidno, že tých súradníc je oveľa viac. Že aj zákruty, ktoré som porobil, tak sú oveľa také kľukatejšie. Na strave často vidno, že to úplne tak zrezáva, že sú to také rovnejšie čiary. A vyzerá, že trackhead má oveľa väčšiu hustotu tých bodov, čiže čo sa týka toho, tak vyzerá, že trackhead trackuje presnejšie ako napríklad také bežné športové hodinky. A zároveň zobralo mi to iba 4% z trackheadu, čiže je to aj oveľa úspornejšie ako všelijaké Garminy a také veci, čiže v tomto je to super. Čiže vyzerá, že to funguje dobre. Tak to je všetko dnešného testu, myslím, že trackhead obstal veľmi slušne aj ako tracker, nie ako zabezpečenie proti krádeži. Takže ak sa budete pozerať po nejaké takéto zariadenia, ktoré aj mám zabezpečené bicykel proti krádeži, aj sa dajú použiť ako tracker, tak myslím, že tracker je veľmi dobrá voľba pre vás. Takže čaute a snad sa vidíme v nejakom ďalšom videu.